V dnešnom videu som odpovedal na vaše otázky, ktoré ste mi napísali minulý týždeň do komunity a jedna z nich bola fakt dobrá. Dopozerať toto video do konca, aby si zistil čo najviac informácií o mne, samozrejme ak ťa to zaujíma, pretože niekoho to nezaujíma, ale chápeme sa proste. No a môžeme ísť už rovno na to? Takže prvá otázka je video z Fortnite, ak dakedy bude. Takže predpokladám, že bude dakedy video z Fortnite. Video z Fortniteu som chcel kedysi natočiť, ale Fortnite má strašne veľa giga a už ma to aj prestalo zaujímať. Bavilo ma to vlastne vtedy, keď som objavil dodové montáže a zase ma to opustilo. Hral som síce Lego Fortnite a to bolo celkom fajn, ale potom mi došlo vlastne, že to je to isté ako Minecraft, takže video z Fortniteu nebude asi nikdy. Prečo si začal natáčať? Sa pýta Catfryer. Natáčať som začal kvôli tomu, pretože, no takto, kedysi som chcel tiež natáčať, už od 12 asi, ale bohužiaľ som nemohol kvôli jednej takej veci, na tú neviem teraz hovoriť, ale tá vec sa počase stratila a jedného dňa, keď Vemik bol u mňa, tak povedal, že nech si natočíme nejaké video, len tak zo srandy. Tak sme začali nahrávať a vlastne sme natáčali z mobilu obrazovku z počítača. Bolo to, sa mi zdá, že 17. februára, alebo tak. No a v tom videu sme sa strašne nasmiali, proste sme sa zabávali a bolo to fakt dobré video. Tak sme si na druhý týždeň toto zopakovali a mne došlo, že skúsim to vydať na YouTube. Tak som to video vydal na YouTube a povedal som to kamarátom a tak a zase Vemik má strašne veľa ľudí v škole. A tento povedal zase im, no a hneď sa mi nazbieralo zo 20 odberov, taktiež aj videá mali 20 views a tak. Tak som natočil s ním ďalšie a ďalšie Minecraft, potom sme natočili Bravko na mobile, potom to už išlo, potom sme točili Bravko, potom už aj on točil so mnou na jeho mobile, takže už neboli aj dvaja. A počasie som už začal natáčať aj sám, pretože som sa už odhodlal, pretože som nechcel natáčať sám, ale už som si povedal, že idem to skúsiť. Chcel som proste natáčať s Vemigom a mať tú istotu. Takže začal som natáčať kvôli tomu, pretože ma to strašne bavilo a vždy som sa pri tom natáčaní strašne veľa nasmiel. Ďalšia otázka je od Boytx a to je otázka, budeš ešte natáčať, jak hodnotíš kanály? Z HVK ešte možno vyjde jedno video, to bude ten 4. diel a potom už neviem, či chcem robiť tieto videá ďalej, pretože ma to moc nebaví a chcem, aby ma tie videá tiež bavili, ako vás napríklad, ak vás samozrejme zabaví nejaké. No takže možno ešte tie 2 diely vyjdu, no vlastne teraz keď to točím, tak ešte ten jeden diel vyjde. A potom už asi nie. Možno aj. Ďalšia otázka je od Petvi57724, ktorý je na našom Discorde, takže ak nie si na našom Discorde, tak klikaj, odkaz máš v popisku. A to otázka je, že kedy face reveal, no a face reveal bude 1. apríla, oznamujem 1. apríla bude face reveal, takže si nastavte budíky. Ďalšia otázka je od Sandor More. A to je, že prečo je tvoj OC tak freaky? Na túto otázku som musel použiť ChatGPT, pretože som moc nerozumel týmto cudzím slovíčkam, proste neviem moc cudzích slov. Tak som si poradil s ChatGPT a znamená to, že prečo je tvoj official charakter taký divný alebo zvláštny. Na túto otázku neviem odpovedať, takže proste ľudia sú rôzni a čo ja viem. Dobre, ďalšia otázka. Potom tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 otázok od Spikio a potom sa už toto video skončí. Takže otázka od Spikio. Udeláš nejaké Minecraft video? Minecraft video určite takedy urobím, v najbližšej dobe určite nie, ale isto vyjde nejaké Minecraft video, pretože samozrejme Minecraft je veľmi populárna hra a strašne veľa ľudí sa ma pýtalo, že či natočím nejaký Minecraft. Takže isto nejaký Minecraft vyjde, ale neviem či vyjde tento mesiac, alebo na budúci, alebo... Takže neviem, kedy vyjde proste. Kde je tvoja lokácia? Moja lokácia je na Slovensku a je to Bratislavský kraj. Ďalšie, že koľko je hodín? Práve teraz je 14:27 a je 28.1.2025. Takže toto je bonusová otázka, pretože som povedal aj dátum, takže si zaslúžim ten like, nie? Tak ja počkám, pôjde. Máš ho? Dobre, ešte počkám. Dobre, tak to nechám. Dobre, tak ho nedávaj, ak nechceš. Dobre. Udeláš niekedy IRL video? No takže prvé video bude samozrejme toho 1. apríla, keďže 1. apríl je veľmi dobrý dátum na odhalenie.
Takže IRL video určite niekedy vyjde, buď s Alexixusom alebo Mastermainom. A to je asi všetko, takže video určite niekedy bude. Kto je tvoj obľúbený youtuber? Túto otázku si necháme nakoniec. Ďalšia otázka je, jak sa máš? No, mám sa asi celkom fajn. Koľko máš rokov? Mám toľko rokov, koľko bude za zhruba pol hodinu. Predposledná otázka, není tých otázok moc? No ja som veľmi rád, že si napísala toľko veľa otázok, pretože žiadne video nevzniklo, takže ti veľmi ďakujem. A teraz sa vrhneme tu na tú najlepšiu otázku, a to je, že to je tvoj obľúbený youtuber. Takže tak ja si idem pozrieť na môj mail. No a medzi mojich obľúbených youtuberov patrí napríklad Matem, ktorý je veľmi zábavný. Potom občas si pozriem aj Rizzy Plays TV, pretože to je tiež takedy zábavné, samozrejme aj bez nerom. A tie slová, čo tam hovoria, tie vety a frázy, to ma strašne baví. Potom samozrejme Marley, to je výborný content, a ešte keď na to reaguje Mori, to je akože výborná kombinácia, Mori a Marley. No to je už asi všetko. Proste pozerám YouTube iba vtedy, keď sa nudím, alebo keď mám blbú náladu, pretože mi to zlepší deň, takže na otázku, kto je tvoj obľúbený youtuber, odpovedám Ryder, Matem, Mori, proste Kex Crew celkovo, alebo ešte Marley. No a to bude z tohto Asku všetko. Ja ďakujem, že ste dopozreli toto video do konca, možno je troška kratšie, ja viem, že je určite kratšie, pretože to má len teraz 9 minút, tak im to zostriham, to bude tak 3 minúty, takže no a vidíme sa už u nejakého normálnejšieho videa, takže zdarec, párec, kárec. A teraz si užite môj Mortis gameplay.